Badal som ako po ceste beha kačičko z malým. Zastal som a v kanáli som videl, že sa pohybujú ďalšie malé. 6 mláďat spadlo do hlbokého kanála, krytého mrežou. Ich mama sa k ním nevedela dostať a pobehovala po rušnej ceste. Všimol si ju okolo idúci vodič, ktorý neváhal zavolať hasičov. Moje, aké si rýchle. Upozorňovali odstavenými blikajúcimi autami okolo idúcich vodičov na to, že sa na ceste niečo deje, aby spomalili. Ďalšie mláďa uviazlo na druhej strane cesty. Hasiči liezli do kanála popri autách, ktoré cestou prechádzali. V premávke si tak museli dávať pozor aj sami na seba. Behala, určite aj s malým, zo trikrát by si už bolo zrazilo. Kačacia rodina prešla z hrona cez dve dvojprúdovky plné aut. Hasiči ich naložili do vaku a odviezli späť k vode. Všetky sa bezpečne vrátili tam, odkiaľ sa vybrali na výlet. Oni pôjdu za ňou. Z Banskej Bystrice, Katarína Kováčiková, Televízia JOJ.